Poď. Počkaj, poďme prejsť tú hlavu. Pozri, odtiaľto. Čiže, ale fekni mu to tam, no. Čo ti jebe? Chlapče, this is it. Kaša? Oh my god. Tu nevidíš, čo teda máš. Počkaj, tak to buď. Chlapče, teraz nevybijte mama, že vyzerá jak skinhead alebo niečo, vieš? No, bude mi nadávať, ale ako ne. Nie, do toho nič nie. Vole na ucho. Na čo? Na ucho. Ale úplne sa budeš cítiť taký čistý, taký, že toto si, keď máš to ohlené, že tak jak sa cítiš brutál. A chlapče, natieraj si tvár ináč, máš strašne suchú kožu. Marek, toto si natrné nejakým krémom, vieš, že máš suchú hlavu proste, lebo si sa ešte, no. Aj toto, vieš, tu má tú onu vlastne, kokot.